Asi nám je všetkým jasné, že reakcia matky, ktorá sa nečinne prizerá, možno si v duchu hovorí, že jej syn sa aspoň naučí, ako sa o seba postarať, prípadne matka, ktorá vôbec nereaguje, čo jej dieťa robí, lebo ona neustále surfuje na svojom telefóne alebo telefonuje, nie je v poriadku. Nemali by sme sa báť ísť k druhému dospelému, ktorý má na starosti dieťa, ktoré možno ubližuje práve nášmu dieťaťu, a skúsiť s ním prekonzultovať takéto správanie. Samozrejme, neísť tam s výčitkou, ale teda skôr pozitívne a s prosbou, či môžeme spoločne poriešiť situáciu našich detí a vysvetliť našim deťom, aké konanie je správne a nesprávne. Môžeme každú jednu takúto situáciu využiť na to, ako učiť vlastné deti správnym postojom a aj dobrú voči tým ľuďom, ktorí okolo nás prechádzajú každý deň a to dobro jednoducho potrebujú zažiť. Vždy tu existuje riešenie.